Takže tu máme ďalšiu zásielku, sú to prahy, konkrétne pre sedan, no ja ich použijem pre moje kupečko. Sú vyrobené z milimetrového plechu, taký som aj chcel, pretože 0,8 alebo 0,6 to by bolo zbytočné robiť, lebo by to hneď začalo zase kvitnúť. Takže hrúbka tých prahov je ako originál sériová 36. Takže takto, hej, pre porovnanie. Sedanový prah má 171 cm na dĺžku. Kupečko má 162,5. Čo som vlastne meral od tejto hrany po túto hranu. Čiže sedanové prahy sú o niečo dlhšie. To aj vidno, že zdvíhací bod sedan má tu a kupečko má tu. Táto časť tu je vlastne navyše. Táto zadná časť po zdvíhací bod zhruba niekde v strede je 34,5. A tu keď sa pozrieme na tú druhú karosériu, na ktorej mám odrezaný ten prach, tak od zadu po tú stredovú dieru je tiež 34,5, čiže celú zadnú časť toho prahu viem použiť. No a keď to odmerám od tejto diery po tú druhú dieru, tak je to nejakých 122 cm. Keď si to zmerám na aute, tak od tejto diery po tú druhú 122,5. Takže celá tá časť, vlastne čo je medzi, mi bude pasovať. Táto vrchná časť sa odreže po tej hrane pekne, zhruba po tadeto. No a budem túto stranu aj spodok vedieť celý použiť po tadeto. Tuto sa to bude musieť skrátiť a nejakú časť z tohto použijem na ten môj, lebo táto časť je tá istá. Toto a toto je to isté, len to, že je dlhší, tak to nesedí tá diera. Určite to celé bude pracnejšie, než keby tam mám dať originál prahy na kupe, ale zohnať prahy na kupe 1 mm plech, to je až nereálne a keď aj niečo je, tak jeden stojí 300 €, takže to vôbec. Takže si to vyrobím takto z týchto sedanových. Prišla mi aj takáto fréska na bodové zvary, ktorú mi poradil jeden z vás. Takže uvidíme, ako to bude fungovať, ideme to otestovať. Skúsil som to len tak bez toho jamkovača, ale jasné, že to nepôjde, že to nedrží v tom tú stopu, takže to vyskočí vždy. Takže vyskúšam s tým jamkovačom tam urobiť dierky a takto odvrtať. Tak toto nie je v najlepšej kondícii, takže idem pozrieť na tú druhú karosériu, či to tam nebude krajšie, že by sa to použilo z toho, aby som nemusel vyrábať tento kus. No neviem, to vyzerá tiež tak hociak, ale idem to odvrtať. Takže na tejto druhej karosérii to je úplne rovnaké. Budem musieť vyrobiť túto aj tú druhú stranu. Dúfam, že aspoň tento druhý úchyt sedačky použijem z tejto druhej karosérie na tú moju, lebo na tej mojej to je toto celé vyhnité. Používam klasický vrták, pretože tuto s tou freskou je veľmi ťažké sa dostať. No a mám tu balíček aj od Filtra oleje. Na ich web stránke nájdeš široký sortiment, či už autokozmetika, alebo takéto veci na renováciu, ktoré budem potrebovať ja. Takže ja som sa rozhodol pre tieto produkty od Novolu. Je to dvojzložkový epoxidový základ, tu je do ňoho tužidlo. Potom je tu odmasňovač. Od hrdzova som zvolil tento, pretože má veľmi dobré recenzie. No a toto použijem zvnútra na podlahu, keď už bude vyvarená. A tu je tesňací tmel na zvary.
Takže ak potrebuješ aj ty niečo z týchto produktov alebo rôzne iné auto, kozmetika, autodoplnky, navštív stránku Filtre a oleje. Idem teraz tento držiak očistiť z tejto zadnej strany a ponatieram to odhrdzovačom. Som ho tam dal troška viacej, ale nevadí. Takže v takomto stave je tento druhý. Ako dalo by sa to možno ešte zachrániť, ale keď je lepší ten z tej druhej karosérie, tak prečo nie? No dobre, takže takto to bude sedieť. Teraz si to poznačím, aby som videl, že ako to je. Zoberiem to preč a odrežujem, že nechám zhruba toľko z toho starého plechu. A potom sa to tam nabuduje. Takže teraz idem odrezať zhruba takto, že nech tu je 3,5 cm ešte toho pôvodného plechu, na ten sa položí tá nová podlaha a potom sa to celé priboduje. That's how I think I know it's rude dog. Been too long, I spent this out my mind trying to get through y'all. No Rudolph, but I've been shining brighter than the roof off. This place I'm like I'm too slow, really raising the roof off. Baby, it's never about you, it's about what you do for me lately. Like 2-4, we Ešte vyčistím toto a natrem to odhrdzovačom a z dnešného videa to bude všetko.